OK, ahojte všetci, vítam vás pri dnešnom videu. Máme tu na ďalší update. Ideme sa potrieť na Bitcoin, Ethereum a prebehneme ešte aj niektoré korelačné grafy. Takže poďme Bitcoin z rýchlika. Čo sme tu na včera sledovali, tak mali sme tu na tento 4-hodinový level, toto high, ktoré sme chceli, aby bolo prekonané, lenže Bitcoin nakoniec nemal dostatok sily na to a skôr sa vybral tou viacej bearish alebo nejakou to viacej sideways štruktúrou a išiel si tu na vytvoriť takýto nejaký, zatiaľ to vyzerá na nejaký descending triangel alebo iba je to nejaká triangulová formácia, z ktorej uvidíme čoskoro breakout. Takže nejak extra sme sa od včera nepohli, skôr to išlo iba do strany. Prípadne bol tu nejaký slabý cenový pokles. Čo tu nasledujem dnes, tak môžeme ostať kľudne na štvorkách opäť. A tento major 4-hodinový level sa pre mňa stále nezmenil. Aj vidíme, že Bitcoin na neho stále reaguje a hlavne dnes alebo včera tu ho pekne rešpektoval ako rezistenciu, schytal tu na zamietnutie a išiel ešte urobiť nejaký ten jeden leg smerom nadol. Takže toto je pre mňa aj naďalej major level a práve že ak by bol teraz Bitcoin schopný sa dostať na tento level, tak kľudne by som zvažoval nejaké longy, pretože včera sme sa tak bavili v skupine a jednoducho príde mi to, že čím viac oddialujú nejaký ten cenový prepad smerom nadol, tak tým je väčšia pravdepodobnosť, že to nakoniec ustrelí smerom up, pretože to bullish momentum v grafe Bitcoinu je stále a jednoducho čím dlhšie to budú oddiaľovať nejaký cenový pokles, tak už k tomu ani vôbec nemusí prísť a je tu stále väčšia pravdepodobnosť, že postupne to začnú tlačiť smerom up a Bitcoin si začne, povedzme, vytvárať nejaký ten jeho typický rastúci triangel, rastúci channel, z ktorého uvidíme breakout smerom up. Takže ako náhle by sme už teraz v nasledujúcich hodinách uvideli push nad túto úroveň nejakých 41 500 dolárov a ideálne aj 4-hodinový close, niekoľko 4-hodinových sviečok nad týmto levelom, nejaký breakout, retest, tak toto bude pre mňa nejaká pozícia do longu s tým, že budem targetovať nové highs v grafe BTC. Takže to je nejaký ten bullish scénar. To je určite nejaký bullish scenár, ktorý tu nasledujem. Breakout, retest a nové highs. Čo je tu ešte taký strašiak, tak samozrejme máme dneska ešte FOMC. Večer o 8.00 budeme vedieť výsledky, takže to ešte môže zamiešať karty. Môže prísť rovno o 8.00 nejaká reakcia, ale väčšinou tu býva tak, že od 10.00 alebo o 11.00 večer prichádza nejaká tá ozajstná reakcia v grafe BTC. Takže keď tak, troška ostaňte dlhšie za grafmi, aby ste videli tú ozajstnú reakciu toho trhu. Čo je tu taký strašiak v grafe Bitcoinu, tak je stále ešte nevyplnený CME Futures Gap a sme veľmi blízko pri ňom. Áno, respektíve držíme sa nad ním, takže je tu určitá špekulácia, že kľudne ten Bitcoin ešte môže zaznamenať nejaký long squeeze, príde si ho vyplniť a odtiaľ to následne pôjdeme smerom up. No, takže jediný bearish setup je ten, že ozaj Bitcoin si ešte pôjde vyžrať likviditu v tomto CME Futures gape, ktorý sa nachádza v zóne nejakých 40 300 až 39 300 dolárov. No, takže mohol by to byť ešte celkom pekný cenový pokles o nejakých 5% cca v grafe BTC. Takže to je ten jeden strašiak. No a čo by sa tým vyriešilo? Vyplnili by sme CME Futures Gap, zároveň prišli by sme si vybrať túto nejakú internú likviditu, ktorú tu máme, aj na hodnote, respektíve pod hodnotou 40 200 dolárov. A zároveň tu nasledujem aj weekly time frame a môžeme si tu navšimnúť, je tu teraz toho celkom dosť, ale môžeme si všimnúť, že teraz na weekly tu navytvárame, alebo sa nám tu navytvoril fair value gap. Áno, od tejto týždennej sviečky po predošlú týždennú sviečku. Takže je tu gapová štruktúra a keď pôjdeme na čoraz nižší time frame, tak je to ozaj vidieť. Hej, hlavne je to vidieť na tých štvorkách, prípadne na hodinkách, že táto štruktúra je ozaj veľmi slabá a ten graf cez túto zónu iba preletel. Takže na druhej strane by aj dávalo zmysel, že Bitcoin by si tu naprišiel nabrať, vyžrať likviditu a až potom by mohol ísť do nejakého toho rastúceho trendu.
Áno. Zároveň, keď sa pozrieme na high block, tak vidíme, že máme tu na nejaký ten major liquidity pool okolo hodnoty 39 800. Hej, takže presne pod týmito lows, pod touto štruktúrou, ktorú si tu na Bitcoin aktuálne vytvára. Takže vyplnili by sme tu naozaj pomerne dosť veľa dôležitých levelov. Hej, liquiditu z high bloku, no, túto nejakú internú likviditu, prišli by sme otestovať tento fair value gap na weekly timeframe a tej likvidity by sa tu navyžralo ozaj pomerne hodne. Ktorý level tu nasledujem v tejto zóne, tak je zase tento 4-hodinový level. Hej. Kľudne tu nám môže prísť nejaký ten breakdown, vyžratie tej likvidity, ale čo tu na chcem vidieť, tak chcem vidieť reakciu od tohto levelu a v prípade korekcie, aj kebyže ideme troška pod neho, tak OK, ale tie nasledujúce 4 hodinky musia uzatvoriť nad týmto levelom, aby ten Bitcoin si zachoval stále nejaké bullish momentum a tým pádom sa mohol pohybovať aspoň v range medzi týmto 4-hodinovým levelom a týmto 4-hodinovým levelom. Áno. Takže v prípade korekcie budem sledovať hlavne tento 4-hodinový level a bude dôležité, aby Bitcoin dokázal uzatvoriť 4-hodinovú sviečku v prípade korekcie nad týmto levelom. Ak sa tak stane, tak bum, máme tu nastanovený range, v ktorom sa môže Bitcoin nachádzať. Krátkodobo, hej, lebo zatiaľ nejaký ten bearish pohyb neprichádza, tak krátkodobo sa pozerám hlavne na ten nejaký bullish breakout smerom up. A čo tu na ešte sledujem, toto môžeme dať preč, čo tu na ešte sledujem, tak hej, ten čas jednoducho letí a keď sa na to pozrieme, tak Bitcoin už tu má nejaké prvé klesajúce trendovky. Dokonca už teraz tu nám môže prísť nejaký impulzný pohyb smerom up. A jednoducho, raz sa začnú tieto klesajúce trendovky prerážať, tak to znamená, že ten Bitcoin, respektíve ten klesajúci krátkodobý trend už ozaj slabne a to je iba viac bullish signál, pretože ozaj tu napríde nejaký ten ďalší push smerom up. Áno, takže taktiež môžete tu kľudne sledovať aj túto krátkodobú klesajúcu trendovku, pretože vidíte, že už čoskoro tu napríde k nejakému breakoutu. Alebo na druhej strane môže to opäť zapôsobiť ako silná rezistencia a pošlú nás do korekcie. Hej. Takže každopádne sme na major levely už teraz. Dobre, takže to sú situácie alebo setupy, ktoré sledujem teraz na BTC. Ethereum, ako je na tom Ethereum? Tu na taktiež, hej, vidíme, že je to jednoducho nejaký ten liquidity grab tých longových pozícií, stále si vyžierame likviditu nižšie a nižšie, takže idú si po likvidačky a stopky. Každopádne tu na tiež vidíme to isté, možno by som išiel na tento graf. No, každopádne vidíme opäť tú istú situáciu, že máme tu na kopec nejakých nevyžraných highs. To znamená, že tu na sa nachádza kopec likvidity a tým pádom čím ďalej budú to Ethereum takto naťahovať do strany, tak tým väčšia pravdepodobnosť, že opäť to prerazí nejakú túto klesajúcu trendovku. Áno. A ako náhle sa toto stane, tak to Ethereum naberie už viacej bullish momentum a môže tu naprísť zase opačná situácia a to short squeeze, aby sme si prišli po všetku túto likviditu nad týmito highs plus po túto nejakú gapovú štruktúru. Áno. Pozeráme na futures. Hej. Na futures mi Ethereum prišlo do sledovanej zóny, kde je táto gapová štruktúra, máme tu na weekly level, možno nejaká rastúca trendovka. Takže na futures, ok, Ethereum mi už prišlo do tej správnej zóny, ale na spote ešte nič moc. Respektíve na spote by som chcel naberať Ethereum určite už na tomto weekly leveli a potom na tejto major 382, ktorá je tu na. Ale neviem, či nám Ethereum dá až takúto šancu prikúpiť ho znova tu na. Pretože čo sa stalo, tak nejakú prvú pozíciu som predával na tomto mesačnom leveli s tým, že OK, prišiel tu na ešte nejaký ten výplach smerom up, ale následne aj tak to zamietli a dostali sme sa späť pod tento mesačný level, takže teraz hľadám nejaké ideálne zóny, kde to Ethereum nabrať naspäť za tú časť, ktorú som odpredal.
Takže prvá zóna je ten weekly level a druhý support, kde sledujem ETH na rebuy, je 0,382, čiže hodnota nejakých 2066 dolárov. A mám pocit, že aj keď sme sa pozerali na to cez high block, tak ozaj bola to zóna, kde malo Ethereum najviac liquidity. OK, takže likvidita stále nad nami, čo sa týka 7-dňového timeframeu. Nie, tak toto je už príliš nízko. Ja, už viem, kde sme to shodovali. Tu na tieto likvidácie. Ideme sa hneď na to pozrieť. ETH. Tak, likvidácia longov. Hej, tu na vidíte, že tých likvidácií longov je práve najviac v zóne nejakých 2115 až 2064. Takže presne v tom range, ktorý tu nasledujeme. Takže ak by Ethereum a Bitcoin chceli ozaj urobiť ešte nejaký ten long squeeze, tak majú na to patričný dôvod, pretože je tu obrovské množstvo likvidácií, či už v grafe Etherea, ale taktiež aj v grafe Bitcoinu. Áno. Takže tu nám môžete vidieť, že stále je tu otvorených alebo visí tu na obrovské množstvo likvidácií. Ale na druhej strane, ten graf taktiež už si pýta aj o nejaký ten short squeeze. Či to príde až po nejakom long squeeze, vyžraní liquidity smerom nadol, alebo nastane tu na bullish momentum a Ethereum sa postupne stočí smerom up. A čo sa týka Ethera na nejaký dlhodobejší pohľad, tak tu nás sa zatiaľ nič nezmenilo. Tu nás sa zatiaľ ozaj nič nezmenilo. Prišli sme si pekne vypláchnuť likviditu nad týmto mesačným timeframeom a v prípade nejakého najbližšieho bullish pohybu smerom up Ethereum podľa mňa nebude mať problém sa dostať späť na tento level a bude môcť pokračovať minimálne na tých 2515 dolárov. Takže teraz je už len tá otázka, že kde ho nakúpiť. Ideálne, tak ako som povedal, hodnota 2118 až 2066 dolárov, ale ak tam nepríde a začneme postupne breakovať túto krátkodobú klesajúcu trendovku, tak budem nútený Ethereum nakupovať o niečo vyššie na nejakých dôležitých leveloch, pretože nechcem, aby mi nejako zbytočne utieklo. Takže to je Ethereum, nejaké supportné úrovne máme, taktiež aj rezistencie, BTC taktiež sme si popísali. Grayscale včera urobil celkom peknú reakciu smerom up, dostal sa opäť nad tento major level, uvidíme aký pohyb príde dnes po New York session open. Coinbase taktiež zatiaľ troška spomalenie. Bitcoin dominancia, no. Toto je nepríjemný pohyb pre altcoiny, keď je Bitcoin takto non-stop tlačený smerom nadol. Hej, vzniká tam určitá neistota v altcoinoch a tým pádom ten kapitál sa radšej prelieva naspäť do Bitcoinu. A tým pádom tie altcoiny, no, dneska, aj keď nemali moc dôvod na to, ale predsa, väčšina altcoinov je v strate 4-5%. Takže to je dôvod, prečo tá BTC dominancia tu zaznamenala nejaký ten push smerom up. Ale vidíme, že keď pôjdeme na nejaký vyšší timeframe, tak iba si príde testovať už nejakú prerazenú rastúcu trendovku za nejakú rezistenciu. Takže aj naďalej tu nám môže prísť nejaký hlbší cenový pokles tej BTC dominancie. A hlavne sa to stane vtedy, keď ozaj Bitcoin z tejto nejakej sideways štruktúry pôjde postupne smerom up. Tak tie altcoiny opäť naberú odvahu a ten kapitál sa do nich opäť začne prelievať. Dobre. CME Futures Gap sme si povedali, je tam stále to riziko, že si ho prídeme otestovať. ETH Bitcoin, to ešte musí tu prísť nejaký zostrov podľa mňa. Ešte to tam musí prísť, lebo je to stále tlačené smerom nadol pod nejakou klesajúcou trendovkou a nejaký prvý významný major level v tomto grafe je za mňa 0,049. Takže ETH voči Bitcoinu ešte stále o niečo nižšie. Kľudne môže prísť. Hej, po tento level. Vyžrať likviditu a následne keď tak môže tu naprísť nejaký pullback smerom up.
Ethereová dominancia taktiež ešte nižšie. Toto mi nepríde ako nejaká reverzia trendu. To vôbec. USDT dominancia má tu nejaký pullback, ale zatiaľ je to zbytočné, pretože hej, stále sa nachádza pod nejakou major rezistenciou. S&P 500 nádherne už si tu na vyžiera likviditu z týchto highs, takže čo skoro už tu snáď príde nejaká korekcia. DXY včera, aj napriek tomu, že to CPI dopadlo pomerne bullish pre tie trhy, pretože nastalo tam zníženie, tak DXY malo tu na nejakú pumpu, hej, troška sa znova tlačí smerom up, ale ešte chcem počkať na to dnešné FOMC, ako som hovoril. Tým pádom budeme mať za sebou už nejaké tie major forexové vyhlásenia alebo fundamenty a ten trh bude už o niečo kľudnejší. Tým pádom, že nebudeme čakať na CPI, na FOMC, na reakcie a podobne. Ale čo sa týka DXY, tak čakám, že pôjde ešte nižšie. No a zaujímavá je ropa, pretože tá sa včera extrémne vysypala a to mi príde ako bullish signál pre BTC, len zatiaľ na to ešte nereaguje, takže aj to mi príde možno taká špekulácia v grafe BTC, že je tlačený smerom nadol, vytvára sa tam na ňo nejaký selling pressure, aby to začalo vyzerať bearish, ale vidíme, že ropa sa rozbehla, dokonca aj, dobre, zatiaľ je ešte stále v tej demand zóne, ale už začína breakovať nejakú túto primárnu rastúcu trendovku, takže ropa ozaj, no ozaj to, no takto, už tu nemáme breakdown, kľudne môže tu nastať ešte práve tento setup, že uvidíme breakdown, ten bude iba v podstate nejaká bear trap a odtiaľ to sa začne tlačiť smerom up, ale zatiaľ to vyzerá škaredo a nevidíme zatiaľ žiadnu bullish reakciu na BTC. Takže čoskoro si myslím, že práve táto ropa je indikátor toho, že keď tu navidíme cenový pokles, tak na alebo v grafe BTC uvidíme pekný push smerom up, kľudne až na nové highs. No a nejaký ďalší major level, ktorý sledujem v grafe BTC, tak je 46 400 46 500 dolárov. Áno. A to v prípade, že keď už si prídeme vyžrať túto likviditu, tak ešte môžeme pokračovať smerom up k tomuto levelu. Dobre. Takže to by bolo za ňo všetko. Povedali sme si toho veľa, všetky dôležité setupy a scenáre pri BTC. Aj tu na už môžeme sledovať, že Bitcoin sa chystá preraziť túto klesajúcu trendovku, takže čakám tu na nejakú bullish reakciu a budem ma zaujímať hlavne tento bullish close nad týmto 4-hodinovým levelom. Takže ja vám ďakujem pekne, že ste si pozreli to video až sem do konca a vidíme sa na live streame alebo pri nejakej ďalšej videoanalýze trhu. Takže ešte raz ďakujem pekne a majte sa a prajem pekný deň.